Zvuk nebude? Ale nešprintuj, bo to potom máš slabšiu energiu, vieš. Potom keď budeš potrebovať, nebudeš vládať. Teraz sa nemusíme báť ničoho však to. Však bez hudby. Počkaj, to nie je ono. Aj hudbu ste vypli? Áno, aj hudba ju vypla. No nestroj. Zvonku ešte horšie idú do toho. On môže aj za tým nám nevybehnúť. Neviem, to ohne. Keďže bielú hlavu som videl, že pošíka môže. I do domu ako prvé. Lebo... No ja zase neextrémne. Ale chápeš, no potom sa budeš báť, keď už budeš na tým paperiky, potom už isto No vyskúšať. tak ich zberám, len sedím a nechám ten doma. Budeš utekať pred ním. Sorry. Sorry, ja už to držím, že to bude stískať. Ja hodím to tu. Počkaj, daj mi zvuk aspoň. Hej, Ja nebudem. Mišo zapni Sluch zvuk. si zapni, ty keď budeš hrať. Dobre, ja som mal. No, teraz to bude ono. Nie, že jak sa zakúša, jedne, že ode mňa, ty si všetko. No, teraz je tam tento. Nešprintuj. Tak neobžere sa do seba, ty. Však si... Nemôžeš robiť také prudké pohyby. Ale to bude patrí veľa. A to tak sa mi straším, tá už teda je lepšie, už som pripravený na strach. Vezmi a bež. Nebež, čo sa kľud, nikde nie je nikto. No, Začalo čo fungovať. začalo? Jak stíšim zvuk? Nestíšuj Nedá sa. sa. Nedá sa, ty si taký vybovák. Plot. Ťažko zosratý. Otáčuj sa tak. I tam rovno, si vyber smer a íď rovno. Robo, tu to hráš, koľko sa otáča. Chcem ísť po chodníčku, ísť niečo medzi dráhu. Tak by bolo lepšie ísť rovno a prísť k nejakému tomu stres. To zazrnilo, či sa mi to zdalo? Ale chod do píče. Pekná bola. Zásne, že? Hej, hasný. Zase. Kde sa točí na mieste. Si dement. A nekrič tak. Čo myslíš, že to odstraší? Tu bol? Nie. OK. Aj, je tam určite. Už baterka tak slabne. Ja som preto, že je zapnuté svetlo, ale vážne. To radšej bez baterky. Koľko tam nejde, môžu vyjebať. Však tam nebol papier, nie? Či kde bol vtedy? Medzi tým, kde bol. Ale šrác to bude. I doprava, tam je ten dom. Tak, výborne ideš. Z diaľky to sleduj, Nie, ten papierik ale nevidno potom viac. Tam. Tam je papierik. Hej. Čo je to sú kartuličky? Kachličky. Kachličky. Neopačuj sa. V okke na homa. Už také hnusné, však by som mal zavrieť pol počík, kde takto hral, ale zase musím ho dosledovať. To z neho môže doprava? Tam doprava. Koľko mám jeden? No, on tu stresuje, ale. Hej. To keď máš 7, tak už sa musím zjavovať. Za teba vidieť celý čas. Tam je! Čo ty tak nie? Ty niekde v duchu nie si. To zapne, tam bude príjemný. Hej, vieš. Ticho, nekrič tak. Kriste Ježiš. Ja to už neviem, že som hráš. Je taká žena som. A ty si pri zapnutom svetle, no pí. Ježiš. Si kokot. Už jebať. Tam je vo vnútri jeden. Si ale počítaj, volajte sa nič, koľko som spadol. Nemôže byť v tuneli. Nemôže. Keď teraz tam mám vonku. Aj íď rovno do tunelu, íď rovno. A však jak vieš, či ideš? Viem. Všetko. Lez zlý. Sa ide na... Nie, chod do piči. Hej! nechaj. Zapni, až to vypnem. Nechaj. Ja to vypnem, môžem to Dobre, jebať. hráme. Nie, tak.
to vydržali tam vydržali týždeň. Takže mi bude srdce, jak som mu zbadal. To si jak chytil, vieš čo? Si daj nejaký vanku, daj mi kindle. Nebudem ti najdu, neviem si žužľať ti nejakú. Koľko už papierikov? 2? No, tu je dáme. Dobre. No, to už teda začne. Piči. Vezmi papierik a vypni svetlo. A vypni svetlo. No. No. Ale keď chodíš s vypnutým svetlom, tak to nájde. Tak čo tam bolo, nie? Hej, Nebolo, to nebol šac. Bol tam, bol. To fakt sa nemôže otočiť na stôl. Jasné, že sa nemôžeš otočiť. Bože. Ach, Kriste. No, tu sú také barely. Kurva, tu som už bol. No však dobre, ale tu je tiež papierik v tých súdoch, žltých. Otoč sa doprava. No to tu. Keby než tady doprava. kopačka do pravej si sa tam otočí. Doprava si sa neotočil, či nebol tam Teraz papierik. otočím, teraz. Ideme. No však tu sú 3 tak. Všade môže byť papierik. Všade môže byť čas. Je dobre, že to Tam nebol. je papierik vpravo, Kde? vpravo. Nebol. Kde? Ty Ty si kokot! Toto úplne zle si prešiel, bo nevieš, kde čo je. Ty taký múdry, to chyť a hraj. Papier. Oh my god. No. No, To je štvrtý. Ti jebe, no to Dve teraz. papier, rozbehni sa. Nemôžeš. No. A bež. Dobre, dobre. Dobre, bež. Zasni. Ej do toho. Rozbiehaj. Nie, to bol tá kachlička. Neotáčaj sa už tak. Nie, do domu nejdem, ako sorry chlapi, ja to môžem jebať. Ja si mali zakopelať do domu. Nie, teraz 4 papieriky máš. A tam však si už išli Ale zase. určite tam není papierik. No. Musí tam byť papierik. Nie, fakt. A zase kurva. Tam budeš matku si pojebeš. Uciekaj na picie. A kde bol? Nie, asi len blízko je teba, keď to začne zrieť, chápeš? Čiže je v dome. Ne, ako to sa náhodne to stále zjavuje, vieš. Čiže. On je stále korona pri papieriku. A keď vezmeš, tak už šanca, že dosadne, že 99%. Strachu. Aha, tam je dačo, no tam vezmi. Tam okra. A teraz podľa mňa urobí toto také vieš. Tu bolo tiež papier, ne? Hej, daj, kde bola ty vo bunke, vieš, No. to je iné. Ešte hnusná tá trávka, taká hnusná. Ne? Nie. Hej, je to papier. Papier. Marek, ty ideš jak pán. Toto je hnusná hudba. Toto tu, že úplne zlatá. Aj píšne, hudú. Nehraj si nechaj tak. To si svetlo. Hej, dom, matku. Ale baterka sa má, dlho ide. Lebo vypínaš. Šetríš. Vypínal prvýkrát. Vypni už, on sa zjaví, vypni a taký. Ale nešprintuj. A pozeraj na oblohu. To je dobré, to je vychovka. A pozri dole, je tam. Ty sa piči, zapni svetlo a... Tam už sme boli, som tu na teraz. Hej, zobral. No. Neotáčaj to stále. Jebe, more. Ja by som išiel tak doľava. Tam je dačo. No, to je... Zas ten dom. No daj do toho. Nejdem do toho domu. To však tam musí byť papierík. Tu už
už budem odhrať. Ešte možno pri Siemens bude ešte horšie, ale toto už je znovu. Nie, čo. Chcem vidieť video, Už nemám to chcem vidieť video, jak to šat spraví. Kurczę, jak mi już tak Daj si to chvíľu do úst, bo o chvíľu už príde. To znaš Príde chvíľu, sme to zobrali, ne? Už. Hej. Maria. Play, ja. Zrobił sobie złe. Dobre sú stromy. Doprava ideš sa točíš. Tak. Tam. Dobre. To je papier, tiebe to je šiestý. Gdzie je? Tam je? Piatý, nie? Šiestý už. Veľa. Ale do toho domu musíš tak či tak. No. Vypni baterku, dobre. Vypni baterku, tu bude taký. To je błąd. Dobre, čo? Poďte. Takže nevieš ďalej, nie? No ale... Dobre, nezapínaj. Nie wiem, krótkie pohyby.